Namiesto platenia ľudí v práci investujeme v stroje, ktoré nám zefektívnia prácu. Chrbát máš iba jeden, tak investuj do strojov a nezodri sa. Dnes na pracovisku máme celkom diaľku, chodíme do kopca, tak na pomoc sme si zobrali DCU 604. K fúriku dosiaľš rampu, aby si nepotreboval nikoho, kto ti to vyloží. Fúrik je poháňaný na 2 batérie. Stačí, aby si stlačil brzdu a naštartoval. Zo spiatočky si prepnem na predný chod, nadstavím si rýchlosť a môžeme ísť. K chodu stroju síce potrebuješ iba 2 baterky, ale môžeš ich tam napchať 4, aby si získal 100 minút práce. Jednoducho si to iba prepneš. Kolesá má do každého terénu. Predné si vieš dofúkovať, zadné si vieš zablokovať, aby ti to nelietalo v dodávke. Momentálne tu mám naložených 150 kg betónu a neviem sa dočkať, kedy to vyniesiem hore. Kopec som vyšiel bez žiadnych problémov. Vôbec nie som unavený, môj chrbát nič necíti. A betón mám na mieste bez žiadneho problému. Tak, a môžeme nosiť ďalej. Náš pomocník má manuálny výklop, predávajú síce aj automaticky, ale vďaka tlmičom nebolo vykladané nikdy ľahšie. Easy peasy. Dokonca, ak ti baterky náhodou dojdu, tak máš také niečo ako diferenciál a vieš ísť na voľný chod. A idem makať. Pre ďalšie podobné videá nezabudni sledovať Makita Slovensko a Tesárstvo Ružička.